Chcem sa s vami podeliť o takú veľkú radosť. Po dlhom čase som šoféroval malé auto a mňa to baví. Ako správne vidíte, toto je Hyundai i20 najnovšej generácie. Kedysi som o ňom povedal, že je to naozaj pekné auto a za tým si stojím. Tiež som tvrdil a tvrdím, že má slušný batožinový priestor na svoju triedu, je tam dvojité dno, sedadla sa dajú sklopiť do roviny s dnom kufra, takmer, a vzadu je výborný priestor na sedenie, dokonca aj rovná podlaha. A čo ma najviac baví, tak to je kokpit vodiča. V danej kategórii výborné dielenské spracovanie, prevyšuje mnohých konkurentov aj pomyselných lídrov triedy, to auto je tiché, je z neho dobrý výhľad a hlavne cítim tam priestor, ako by to bolo o triedu väčšie auto. Podľa môjho názoru je súčasná i20 z pozície šoféra najväčšie malé auto. Ale jedna vec i20 doposiaľ chýbala. Nejaký lepší motor. 1.2, 1.4 boli lahodné tak na jazdu v meste, ale nemali dynamiku a keď už náhodou ste tie papierové kone vydolovali, tak mali aj vyššiu spotrebu. Jednoducho povedané, v porovnaní s konkurenciou i20 chýbalo turbo. Tak mi trochu prichádza na um tá východoslovenská anekdota o tom, čo je to turbo. Neznám, co to je to turbo, ale ide to jak dzignuté. A či to turbo naozaj ide dobre, sa presvedčíme v dnešnom teste. Tak, naštartoval som nový trojvalec. Jeden valec mu chýba v očiach mnohých, pretože štvorvalce sú stále v móde. Ale je tu spomenuté turbodúchadlo, výkon 74 kW a to hovorím o základnej verzii tohto trojvalca. Celkovo chcem vás previesť a zosumarizovať moje zážitky a poznatky s týmto motorom. Mám za sebou 695 km, mám za sebou merania, porovnanie s konkurenciou, načal som do databázy. Prvá zásadná vec, čo ľudí zaujíma, je, za koľko môžete mať takúto verziu s novým motorom, ktorý má 100 koní a 172 Nm, tak môžete mať Hyundai i20 od 11 990 s týmto motorom. Možno ešte existuje dnes alternatíva, a to akčná verzia Go, futbalová, ktorá stojí síce 12 740, je drahšia, ale tej výbavy je tam trochu viac. Ak mám byť úprimný, mne tu nič zásadné nechýbalo dokonca. Mám v tejto verzii aj vyhrievaný volant. Druhá vec, ktorú chcú všetci vedieť po cene auta, je spotreba. Prešiel som od začiatku testu na drž. Teraz to tam bude 698 km, pred 4 km mi zasvietila rezerva. Mám ešte dojazd nejakých 32-35 km, to znamená 700 km na jedno natankovanie. Diaľničná spotreba, pretože vyše 400 km som prešiel po diaľniciach, 150 v meste a zvyšok po okreskách, tak tá diaľničná spotreba sa pohybuje od 6,2 do 6,6 litra. Priemer za tento test vychádza okolo 6,2 litra. Jazdil som aj tesne pod 5 na tých cestách mimo mesta. Pomer toho, ako i20 s trojvalcom ide a aká je spotreba, je úžasný. Pretože tých 74 kW je tu ale v skutku poctivých. Mám zmeranú i20 aj s 1.2 benzínovou, aj s 1.4 so štvorvalcom. To, že to pobije 1.2, to asi nemusím opakovať, ale 1.4, ktorá má 74 kW, je oproti tomuto litru výrazne pomalšia a pri danej dynamike aj nie je taká úsporná. Tento motor s 5-stupňovou prevodovkou, teda litrový agregát, je rýchlejší ako základná 66 kW verzia s 5-stupňovou prevodovkou vo Fabii. A zhruba sa to tak doťahuje na tú silnejšiu Fabiu so 6-kvaltom. Ešte máme v pláne test urobiť aj i20 s tým silnejším 88 kW trojvalcom. V podstate je to len inak naladená verzia. No a všetky tie EcoBoosty majú ďalšieho kamaráta do partie. Ja osobne nie som sklamaný z toho, práve že som nadšený. Páči sa mi i20, dostala to, čo jej chýbalo.
a ešte možno keby tá spotreba o decko zišla dole, ale ja som si užíval hlavne tú dynamiku.